Posledný deň v mesiaci február pri príležitosti Medzinárodného dňa vzácnych chorôb sa nákupným centrom Eurovea v Bratislave niesla atmosféra prevencie. Uskutočnila sa tu kampaň s názvom Zlodej dychu. Členovia Združenia pacientov s plúcnou hypertenziou sa snažili dostať do povedomia túto chorobu prostredníctvom médií. Pľúcna arteriová hypertenzia je závažné a progresívne ochorenie postihujúce pľúca a srdce. Jej závažnosť nespočíva v tom, že by sa vyskytovala často, ale naopak svojimi dopadmi na život pacienta a jeho blízkych. Je to málo známe, ale smrteľné ochorenie. Pri jeho včasnom diagnostikovaní a zavedení potrebnej liečby sa takmer 2/3 pacientov s pľúcnou artériovou hypertenziou môžu dožiť ďalších 5 rokov a viac. Interdisciplinárne riešenie pacientov s pľúcnou hypertenziou povie, ako je dôležité vlastne pri tomto ochorení táto vzácna spolupráca a úzka spolupráca rôznych odborníkov z tejto oblasti. Predovšetkým by som chcela mimoriadne poďakovať a oceniť obrovské úsilie, úževnatosť a obetavosť pani predsedničky združenia, pána doktora Luknára, ktorý snaha, verím, že bude korunovaná tým, že nielen verejnosť sa viacej dozvie o týchto chorobách, ale nám sa podarí zachrániť čoraz viac ľudských životov. Čoraz viac my nehovoríme o tisícoch, ale každý jeden zachránený život je dôležitý a preto je tu deň vzácnych ochorení. Vzácne ochorenia sú orphan disease, to sú ochorenia siroty a za každým ochorením sirota je pacient sirota. Takmer polovica populácie aj na Slovensku trpí na túto systémovú arteriovú hypertenziu. To je ten bežný vysoký tlak. Na rozdiel od toho pľúcna arteriová hypertenzia postihuje presne túto časť tej druhej časti obehu krvného, toho malého obehu. Postihuje tieto plúcne tepny alebo artérie, preto sa volá artériová. Sú to plúcne, tak preto plúcna a hypertenzia znamená, že je tam vysoký tlak. Ja som sa pokúsil takto to znázorniť. Predstavte si, toto dieťa fúka do pneumatiky vzduch. V tej pneumatike sa zvyšuje tlak. Keď si predstavíte toto dieťa ako pravú komoru, ktorá nie je vývojovo zameraná na to, nie je prispôsobená tomu, aby znášala ten vysoký tlak, tak tá pravá komora počase zlyhá, tak ako toto dieťa by nezvládalo už pumpovať tento vysoký tlak. V diagnostike môžeme my na ambulanciách veľmi veľa pomôcť kardiologom. Práve veľmi dobrým a podrobným rozhovorom s pacientom, ktorý aktívne, keď sa ho pýtame, tak nám aktívne na tieto otázky odpovedá. Ako pani docentka povedala, najmenšie množstvo týchto pacientov v súčasnosti na Slovensku, myslím 120 si hovorila, hej? Najmenej, minimálne. Ale my vieme, že tých pacientov je viacej a my aktívne po tých pacientoch pátráme. Naše združenie sa už v podstate druhý rok aktívne zapája do celoeurópskej kampane na zvýšenie povedomia o pľúcnej hypertenzii, hlavne jej takej vzácnej forme, a to je plúcnej arteriálnej hypertenzii. Minulý rok odštartovala online kampaň na internete. Prekladáme ju ako Na čase záleží, je to Time Matters. Stránka umožňuje pridať aj ciele pacientov, a to na budúci deň, budúci mesiac, budúci rok. A doporučujeme ju nielen pacientom, ale samozrejme aj širokej verejnosti. Určite bude priestor na individuálne rozhovory aj pri občerstvení. Srdečne vás pozývame. Veľmi pekne ďakujem vzácnym hostom, že si našli čas takto ráno v nabitom programe prísť na tlačovú konferenciu. Ďakujem. V obchodnom centre Eurovea sme mohli stretnúť hostesky, ktoré upozorňovali na toto ochorenie rozdávaním informačných letákov a symbolických predmetov, lízaniek znázorňujúcich modré pery. Práve modré pery sú totiž typickým príznakom tohto ochorenia. Záujemcom merali puls a množstvo kyslíka v krvi. Do kampane sa priamo zapojili aj pacienti a lekári, ktorí podávali návštevníkom bližšie informácie o ochorení. Kampaň prebiehala zároveň aj v ďalšom slovenskom meste, v Liptovskom Mikuláši.
tento deň sa konal aj prvý slovenský kongres k Dňu zriedkavých ochorení. Kongresu sa zúčastnila aj predsedníčka Združenia pacientov s pľúcnou hypertenziou, magisterka Iveta Makovníková a doktor Milan Luknár, ktorý vystúpil so svojou prezentáciou o zriaďovaní špecializovaných centier. Týchto odporúčania pre centrum spočívajú v niekoľkých bodoch. Predovšetkým by tam mal byť multidisciplinárny lekársky tím. Kampaň pokračovala 1. marca v reštaurácii Reduta pracovnou večerou, na ktorú boli pozvaní lekári z oblasti kardiológie a pneumológie. Pracovná večera sa konala za účelom rozšírenia spolupráce. Po večeri pokračovala kampaň v priestoroch Reduty pre návštevníkov koncertu Slovenskej filharmónie.